Tak, slečna, a teraz urobíte U-tur. Veď ale to nemôžem zatočiť. Ale zahnúť by si mohla. Aha. Ja ti zahnem. Forting, to už je značka, ktorá sa osamostatnila od materského koncernu Dongfeng. A to až tak veľmi, že má vlastnú webovú stránku. V9 Hybrid ti ponúka dvojokomplexného motorového menu. 1.5 turbobenzín, 170 koní, 280 Nm a hluk. A synchronný elektromotor, 177 koní, 300 Nm a ticho. Batéria má kapacitu skoro 2 kWh a auto vie jazdiť aj na čistú elektrinu. Chvíľu. Potom je tam zase ten hluk. Dojazd cez 1000 km okolo komína. Tam toho. Ale keď sa s týmto luxusným bungalovom vyberieš na diaľnicu, tak to je luxusné tiež. U-tur V9 meria... Mi nestačí meter. Spredu vyšľachtená veľryba, z boku 18-ky, ktoré by chceli mať 22 a zozadu majestátny závan Ameriky. Vpredu let, vzadu let, po slovensky vpredu ľad, vzadu ľad a medzi tým prémiový vzhľad. 2 plus 2 plus 3 je 7. Rázvor cez 3 metre, kožené sedadlá, ktoré sa vedia zblížiť a tu sa môže zaradiť do Mile High Way klubu. Chápeš? 3 palcové displeje infotainmentu s grafickou nostalgiou z čias Atari. To je akože na dnes trochu moc, ne? Alebo trochu málo. Zásadné zistenia z testu sú, že volant má umelecký spodok, že adaptívny tempomat musel byť v detstve šikanovaný, čo mu nasvedčuje jeho plachosť. Ideme a už nejdem, radšej nejdem, už je moc blízko. A že extrémne dlho pípa, že si nedal pás, aj keď si dal pás. Že tieto kapitánske kreslá sú ako z business class Emirates. Vyhrievanie, ventilácia, aj masáže od letušky. Že si tuto na bezdrôtovke tlačím na telefón lakťom a vytačam priateľov. A oni sú potom vytočení. Že zadný stierač nie je, vyhrievanie zadného okna neviem, kde je, takže ak chceš vidieť, zapni si túto kameru digitálneho späťáku so špeciálnou funkciou Picture in Picture, pretože okrem toho, že vidíš to, čo sníma kamera, tak vidíš aj ten reálny odraz zrkadla, takže vidíš na Picture. Normálne si to utri. Kufor má v základe 593 litrov, tam z tej jamy až hore. A keď si takto naskladáš, máš stredne veľký čínsky byt. Ani najvyššia úroveň Číňana nestačí na priemer Európana. Myslím výšku. Á, ty vole, tam máme modrinu. Už to máš? Zrýchlenie... Neviem. Maximálka 180. Počkam. Vpredu McPherson, vzadu viacprvkové zavesenie, čo znamená, že celá V9 pozoruhodne dobre zatáča. Normálne fakt sa to drží. Vec, že máš 3 jazdné režimy. Eko, normál a sport. A tak ti to stačí. Je to predokolka s elektromotorom. Takže ak budeš útočný na plyn... Jaj. Výhody podľa značky Forting. Hybridný pohon s vysokým systémovým výkonom. Sedí vec. Panoramatická strecha. Je tam 360 stupňová parkovacia kamera, bočné dvere s funkciou anti-Darwin, lebo keď vystrčíš a otvoríš, zastavia tak, aby ti to neuťalo hlavu. Čo vo výsledku bohužiaľ znamená, že budeš môcť ďalej rozsievať svoj nezdravý genofond. Radšej ti ju malo uťať, keď takéto veci robíš. Asistenčných a bezpečnostných systémov je tu plná ceník, tak počúvaj. Kopec airbagov od kolenných cez hlavové, brzdový asistent, distribúcia brzdnej sily, adaptívne diaľkové svetlá, mŕtvý uhol. Počkaj, však ešte sú ďalšie, asistent rozjazdu do kopca. Teba to nezaujíma, čo? Cena 51 990 plus farba
lebo nechceš auto bez farby. Záruka 2 plus 3 roky, dokopy 5 alebo 150 000 kilometrov, 18 predajných a servisných miest na Slovensku Tak už ideš? a zistenie, že prémiová dodávka má svoje prednosti. Myšlienka na záver dnes čisto z biologických dôvodov nebude prezentovaná.